35 rokov sa schádzajú ženy z Hodruskej doliny vždy v tomto období na celodenných hrách v športovom dome. No dneska sme na akcii Dámska jazda. Je to akcia pre ženy, ktorá pozostáva z hod granátom, strelba, koli a volejbal. Minimálne 6 členov družstva potom v priebehu dňa absolvujú všetky tieto disciplíny a zbierajú body. A tak mustiev máme tento rok 5, celkové je cez 40 žien, pretože v každom družstve je 8 až 10 žien. A súťažia tak, že 6 musí byť základ, čiže 6 musí strieľať, 6 hrá koli, 6 hrá háče granátom a volejbal, tam sa tiež ženy striedajú už. Keďže ide o športové zápolenie a ženy sa medzi sebou vedia riadne poškriepiť, no v prvom rade je to aj pre nich o zábave. No môj manžel je v Nemecku momentálne na pánskej jazde, takže ako on to tak vybavil a aj ešte ďalší dvaja muži. A ostatní sa starajú o deti. A pozbudzovať vás prídu alebo prišli, boli už tu? Dúfam, že nie. Konečne doma si užívajú voľnú sobotu bez žien, upratujú, vária, starajú sa o deti. Krása, jeden deň v roku, na ktorý sa my teda naozaj ženy tešíme, že môžeme sa takto stretnúť a troška sa tak odreagovať od tých bežných povinností. Zabaviť sa, vždycky sa stretneme s babami a tak. A kde máte mužov alebo deti? No, priateľ stráži malú. Oni majú týždeň predtým nohejbal, ktorý máme my, babi, a potom sa to tak prestriedame, že sa tí oteckovia trošku starajú o tie deti. My dneska nejdeme ani o výhru, ani o nič. Dneska ide, aby to ženy užili bez chlapov, bez detí. A kde ste ich nechali? Chlapov, doma. Takže sa starajú o deti. No jasné. Ktorá disciplína vám ide podľa teba najlepšie? Pitie. Má pekne na strahy. Ja si myslím, že už nie prekvapí. Zjavne si to ženy užívali. Po hodinových turnajoch podvečer boli známe aj výsledky. Tento rok sa málo darilo týmu Klopačka, ktorý skončil na poslednom mieste. Štvrtá priečka pripadla týmu No Name. Len o pol bodu mali viac mršky, ale to ich vynieslo na tretie miesto. Mix tým s 12 bodmi obsadil druhú priečku, no a tento rok zvíťazili ženy z týmu Pohodička, ktoré nazbierali až 17,5 bodu. My sme hlavne dobrá partia, vieme sa pozbudiť a keď sa nám aj nedarí, tak proste si povieme, tak ide o zábavu, ale keď sme to tak dneska sklbili, aj tú zábavu, aj proste to, že sme troška aj trénovali ten volejbal, tak začalo sa nám aj dariť, super. Ako to budete oslavovať? Do rána. Určite si sa tu večer stretneme, má tu hrať kapela Jevel, zatancujeme si, zabavíme sa, pokecáme a oslavíme. No, my ženy to máme tak, lebo poznáte ženy, aké sú. Tam by sme si závideli tak, že u nás to platí tak všetky rovnako. Čiže v cenách, v stráve, jedine 3 poháre sú. 5 sa nedá, ale 3 sú. Ostatné všetko rovnaké.